Koľa, Duda, hej, to nás najstarší, som Eka prepadol, ale prečo sa učíš? Ja sa učím dobre. Áno, a čo si dostal naposledy? Perovku. A čo si nevedel? Ja už neviem, čo som nevedel. A prečo si to dostal? Perovku. A tam si to nevedel? Ale na národní to je kapora, nie kapce. U nás je vanostný pasta. To je taká zmena. Hej. A kapelo to nie máme všetci. Kapka máme na lupičky. A má poslucha? Áno, mama umrela. A čo sa jej stalo? Ona skočila podľa. Len tak dobrovoľne sama? Podľak. A ja som medol na nervy. A to kvôli tomu skočila? Áno. Áno? A ešte ma ruca. No, otec umrel. Tiež si mu vyrazil na nervy? No, super. Tak aspoň máš styka. Prestal som hľadil. No, ale Vánoce. Čo si mal prasa? Guláš. Mal prasa, ja. Ja veľa jem. A stará babka? No, umrela. Stará babka dostalo. Ona sa zadusila očkom. Zadusila sa očkom? Áno. A to sa dá? Ja som jej pomohol. A súrodenci? Jaký? Másom. Súrení? Nie, oni... umreli. A čo sa im stalo? Dobrovoľne umreli. Dobrovoľne? Aha. Kto ich donútil? Stavbou. Koľko mali rokov? Už im vyšlo na 20. To je veľmi vysoký vek. Nebezpečný. A ty máš koľko rokov? No som vtedy nevedel.